Šangovú nedelu. Jaj, šivá sa len zišlo, ale hodné a pekné, jaj. Tak dobre na srdiašku, však, ako sa tak tom doved nás vidíte. Aj nám, mladím, to tak celkom dobre pri srdcu, že vás takto viamu pekne potešiť, však, tak. No ale mne, viate, vystršili ako takýho sultáka, že mám vám dáš oznámiť, len zabudli povedať, že šva. Ale tuším, že aj máre porichtovania, takže obrad pochovávania basy, aby som povedal. A viate, šva, chodili sme po tie dedine. Ľudí sa vypytovali. A že si to dáš také aj molosu, že si basu pochovávali. A vera nám nikto nevedel povedať. Tá sme dali hlavy do kopy, no našo hlavy vyvolenia, pravda, že? Z tej našej skupiny slávne, no preslávne, tak sme daž dali do kopy, daž vystvorili. Uvidím, či sa vám to bude páčiť, či nie. No, a šva by som vám ešte tak povedal. Ja budem sa zželovať. Viate, šva, tá chasa tu šva spiavala. Po tej dedine chodila. Všickú slaninu pozberala z tej revúšky. Ja som ťažišol spiavať a mne už len kosti ostáli. A všetky tia psi z tej revúšky za mnou brechali. No, ale šva, tá už dáš len porichtuje, no šva by sme vám ešte tak ja... Jaj, novinu vám poviam. Ak kriví s čaptavým sa stretli, alebo hluchý, to už je jedno. Jeden druhý mu povia, si slepý tomu krivýmu, šiak to, že pozor na jamu, si vlastne krivý tomu slepýmu. No ale čo už, nič nebudem si mi takéto posmechy robiť z nikoho. Pekné, krásne, my vám takýto krásny fašiangový program pripravíme. A dúfam, že sa vám bude pášiť, že sa trošku zabavíte. Síce ten fašiangový čas už končí a nastane pôstny čas, ale dúfajme, že naozaj potešíme vás. Aspoň takto trošku na záver. Ja mneko takto už ako vystrnadili, že mi spiavať nedali, tá som si aspoň pre vás taký pekný výš pririchtoval. No, ale ja som sa pripravil. Počkajte, to musím prešítať, ja som starý. Fašiang je milý sviatok, ponúknite šunky plátok, slaninku aj klobás, neľutujte pre nás. My vám za to zaželáme zdravie, šťastie, jak pardon, požehnanie. Nech sa majú dobre muži, aj ich rúče, milé ženy. Keď pálenky pridáte, do roka si vašu dceru isto iste vydáte. A keď dáte vína, oženíte syna. A budem sa doma staré stiežovať, že mi fúzi zabudla pristrihnúť, tak. S pánom Bohom. Divoká, z divých vajec zrodená, a teraz milá chasa, pádni na kolená. Či nevidíš basu našu milenú,
tu na márach loženú. Zložila tu svoje unavené kosti, lebo celý rok vyhrávala všetkým do sýtosti. Každému hrala po boli, až už z toho struny boleli. A tak slách celý sa zodral, čo všetkým lumpom a lumpičkám stále len hral a hral. Dosť bolo rečí, stánka sa divoká, vykračuj s nami do kroka. Poďme teda k veci, nastúpme k smútočnému obradu všetci. Odbila je do nás tá hodina, naša chasa olemela, to neverí nás tam beží, u rýchtára basa leží. Smútiaca a trúfáca chasa, postihla nás strašná novina. Mne ako rýchtárovi pripadla významná úloha, oznámiť vám, že base odbila posledná hodina. Keby nebola píjala pálenku s rozolíšom, neboli by sme pre ňu prišli so žiadnym krížom. Ale keď píla koňaky s viazdiškami, tak ju vystrojíme s družbami a družiškami a preto vás ju na poslednej ceste s prevodmo odchádza od nás ako pana poctivá so želaním, aby se k nám na Veľkú noc navrátil. Naša, tancovala pri tebe celá chasa.
Včera som ťa chytal za kolena, dnes si už na márach vysterená. Budeš ma chytať len za uši, lebo za kolena to sa vraj nesluší. Lúčime sa s tebou, milá basa, lebo si narobila našim starým dievkam a mládencom hodne nešťastia. Času je žihaba deň, veď aj po pôste je nádej. Keby si nebola toľko pila, bola by si ešte žila. Aj tak sa mi to nepodarí, pretože sme kamaráti. I Dolores, Dolores, naučia ťa pekle more. Intendentazione. To nemá lístok, nech si kúpi na štacione. Raka na raka, že je mladé z hniezda vyvláka. To sa jej nepodarí, chytíme ju hneď po jari. Sláva, kto je opitý, dobre spáva. Starý krpec, nový remen, a žena veky vekov. Thank you.
aj vás. A vás, milí lumpi, z toho zamutku, nech nemusia zobrať až na zachytku. Všetci z mokrej štvrte s basou sa lúčia, zatiaľ ich do pásy pekne nestrčia. Páter Kalváster! Kalváster, páter! Učíme sa s vami, mladenci, dievčatá. Hememega za záru. Do veľkej noci sa nepije vodka ani rum. Vegeta peltina. Za 5 týždňov len piva vína. A cerkum perti. Nebudú sa hrať ani karty. A cerkum lej. Nebude sa tancovať bre. Primus pupera. Pri tejto príležitosti bude ofera. Gnus glutinosa. Kedy ťa zas uvidí moja Róza? Slúžila si raju, nech ti oni hrajú. Zas ideš do raja, do večného kraja. Málo ti platili, z toho si nič nemala, a preto si takto vykonala. Poďme, bratia, neveselí, čoho sme sa dožili, nech si vieca dohorí, zdvihnite niektorí, čo máte pohore, nám živím na zdravie. Nepomôže žiadne séru. Ideš do hrobu zložiť svoju hlavu. Kedy si bola viedla život mravný, neboli by ti spievali infárny. Ale že si bola vyberaná, čaká ťa už studená jama. Cirkum dederu, už nepomôže vodka ani rum. Ideš do hrobu na celú tú pôstnú dobu. Basu mi už, pánevo. Načo nám je taká basa? Vystretá. A studená. Jej, studená. Kamarátka naša. Trunie zbera velí, a ona nám ho nemela. Joj. Struny sa jej rozladili. Nebudú už verovať. Tento človek nie je človek, čo rozum poťa. Keď sa zbytočným nápojom na hovedo obrátil a jak spadne do kaluže, bude jeho posteľ, aj svine tam líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť človek, čo na vlastnú škodu slope toto pálenčisko, jak hovedo vodu. Vôľ vie,
kedy má dosť pitia. Mars jeho tvár nemá, ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď koreň má príliš veľkú vlahu a korhel sa nenazdá a zdravie má v ťahu. Ľadvenice prechľastavé, pečeň ako kameň, ani sa nenazdá, už je snímamen. Prišla smutná chvíľa lúčenia, kedy vás tu zanechávam, milí občania. Lúčim sa aj s vami, mladenci a páni, ktorých vienok je zachovaný. Nastala už chvíľa, keď musím odísť, aby na Veľkú noc mohla som zase prísť. S Bohom ostávajte, milí občania, mládenci a padmi, aj vy ožrania. Prestaňte už rumpiť, bolo toho dosť. Pozrite sa, veď ste sama koža kosť. S Bohom ostávajte aj poľovníci, sú v tom vašom spolku aj ostrostrelci. Keď flintu namieria tam na jelenia, presvedčia sa o tom, že trafili do pňa. Aj vy, futbalisti, za mnou neplačte. Keď chcete vyhrať, radšej rozhodcu podplate. A teraz ma dajte na čierne máre, vypite si všetci na mojom kare. Basistovi Marošovi ďakujeme hlasno, že preťahoval basu často. Ale sákom! Ešte raz vám ďakujeme a po krátkom pôste znova sa stretneme. I mali sme basu, nemáme už.